Na CQD. Chvíľku počkám, pokecám a mám tu pre vás prichystaný Marvel rank. Ale sú to asi iba dobráci, dal som iba dobrákov. Takže dobráci podľa môjho tier ranku. Aha, tuto, kto je všetko Marvelak a kto nie. Dobre, četiček, ideme na to. Fú, toto bude, a tu sú fakt iba, že... Takže ideme hodnotiť Marvel postavy, máme tu dosť Marvelakov. Dobre, fú, chlapci moji, ideme zase od začiatku, nech nevyberám, nech to má voľaký ten šmrnc. Takže máme tu voľaké tie postavičky, kámo. Tento Spider-Man sa mi vôbec nelúbil, absolútne, takže to dáme, že na C-čko, budú určite aj horšie ešte. Akože videl som ten Eternal, ale absolútne vôbec nijak ma nezaujal. Ja dám asi všetkých Eternalistov proste dole, lebo je vraj má byť aj Eternal 2, ja som na to zvedavý, jak to chcú spraviť. A neviem aj čo tam... Dčko. Toto máme Ant-Mana. Akože Ant-Man je haluzák jedno s druhým, ale není to akože také, že pre mňa dáme, že Ačko. Toto budú iba moje topky, toto budú taký, že lepší, toto budú, že dobré, toto budú, že taký, že ani, tak ty budeš ani. No, Angelina Jolie a Eternal, opäť kámo. Akože... Dobre, teraz som v pomikove. Kto je toto? Nechcem nadávať, prepačte. To vynechám chvíľku. Bože, tento, čo bol 30, 5 minút bol ve filme. 5 minút bol ve filme v onom Doktorovi Strangeovi, v tom multiverze. A mám ho hodnotiť, áno, čo nemohol otvoriť hubu, lebo vydával ten, paprskome. F-ko kam. Black Panther. To je jednoznačné esičko, veľmi dobrá postava, dobré filmiky, škoda, že to dopadlo tak, ako to dopadlo, ale výborný Black Panther. Black Widow, no, ty kokos. Dáme tak vedľa Ant-Mana, že mám ju rád, ale ľúbi sa mi, že medzi tými nadprirodzenami, že všade sú mágovia, príšery, tak ona obyčajný človek prežila neviem koľko filmov, 8 alebo koľko. Ale akože super postava, ľúbi sa mi. No. Kapitán Amerika. Je to proste spomín si svoj názor. Nemám ho rád, absolútne, nemám ho rád ako postavu, ako jeho charakter, výborný hrdina, ale charakterovo namyslený, proste furt si ide za svojím, pochopíte možno prečo, keď sa dostaneme k tej druhej postave, nemám ho proste rád, ide si furt za svojím, aj keď to je zlé, OK, lebo ja som ten druhý typ človeka proste a aj na konci pekne vyjebal so všetkými, kde mi môj Iron Man umrel, ty kokos, a on si doží celý život svoju frajerku, víš. On je závod, on je spokojný, však čo, to dáme, on je Černochový štít, ty kokos, a ide sa ďalej. Kapitán na C-čko proste, to je tento Spider-Man, sa mi viacej ľúbil než ten kapitán. Dobre, ideme ďalej. Fú, táto má tiež iba jeden filmik, to sa ťažko hodnotí. Aj táto bola v tom Doktorom Strangeovi, čo tam tí hviezdice cez tí vesmíry robila. Akože postava vôbec není zlá, ale ťažko sa to hodnotí, keď má takto jeden film. Akože není ani zlá tá postava, taká zaujímavá, celý oný film sa bojí, na konci sa odváži, však klasika. A dám to na Dčko. Daredevil, videl som obidva seriály, teraz bude aj nový filmiček. A vôbec to nebolo zlé, ale dám to na Bčko. Daredevil dám na Bčko, dobre sa to pozeralo. A dúfam, že sa Punisher vráti, kámoško, lebo Punisher je u mňa s Lokym top seriál od Marvelu. Doctor Strange, Esko, toho mám veľmi rád. Aj celý ten jeho príbeh, jak začal proste, to má hlavu patu. Výborná postava, výborná hra, aj ten herec, takže easy. Draxik. Draxik, kámo, sa mi ťažko hodnotí. Absolutne, tež, neviem kam ho mám dať. Ale dal by som ho, že vtipná, blbá, minus 200 IQ, sú tam svetové chvíle. Už si myslíš, že idú aj čo schopné povedať, aj takto dojebe. Draxik, kámo, dám tá schopnosti 0, ja neviem, ty kokos, toto ťažko sa vyberá. Bez Draxika by to nebolo také svieže, tí Strážcovia galaxie, aj všetko v podstate. On tam robí takú tú auru toho blbého proste. A ja to ľúbi. Dám to na Bčko. Tohto odložím. Počkaj, toto bolo tiež v tom Eternals, celý Eternals dám sem, lebo títo postavy sa mi absolútne nelúbili a nelúbil sa mi ani ten film. Takže tak, toto kámoško Falcon ako Kapitán Amerika za mňa úplne sklamanie. Ešte nevyšiel ten film, určite si ho pozriem. Ale za to dám ja na F-ko. Možno názor zmením, keď bude ten film, ešte som ho nevidel, bude tam Red Hulk podľa oného tých líkov a tak. Ale chápem, Kapitán Amerika musel ako pokračovať, tak dali Černochovi.
ideme ďalej. Fury, to je klasika, to je legenda, ani. Vôbec topke, ty blázen, ne. Proste neľúbi sa mi ten koncept, jak to teraz prešlo. Uvidíme, jak to bude. Hovorím, možno sa mi zalúbi ako charakter. Keby to dali, že Falcona samotného, nemám problém. To by som mu dal, že Cčko, Bčko. Ja ho mám rád, ale takto, jak to predal tomu kapitánovi, zatiaľ mne to nesedí voľako a uvidíme, jak to bude spracované, jak to bude ďalej. Víš, ako možno ma to prekvapí, nemôžem povedať, že nie. Gamorka, tu mám rád, ale akože nič výnimočné pre mňa, ale Gamorku dám tiež asi tu takto. Ani dobré, ani zle. Toto je tých tuším 10 prstenov, že? To bol dobrý filmiček, ten ma zaujal a som zvedavý, že či to bude ako pokračovať ďalej, či bude aj v Avengeroch, alebo čo, na konci sme tam aj videli z toho Strange tých, ale dám to, že na Cčko. Film dobrý, uvidíme, čo sa s tým bude robiť ďalej. Grútik, mám ho rád, ale bola čo ma tak brzdí, aby som ho nedával proste hore, ale neviem čo to je. Dám ho na Bčko, nemám čo k tomu povedať, je to zlatý, keď bol malý, potom je veľký, potom je tínedžer, robá z neho proste všeho. Asi to mi tam tak vadí, no. Uvidíme zase, ak sa vyvinie náš Grútik. Hawkey, akože obyčajný ľučišník, ale musím povedať, že videl som seriál kámo a ten bol celkom v pohode. Ten sa mi celkom ľúbil, aj sme sa troška viacej spoznali s ním, ale za mňa dobrá postava, uvidíme. Halčík je proste tiež za mňa esko kámo, len sa mi neľúbi, čo z neho spravili na konci, proste Hulk má byť Hulk a spravili z neho, že sa na ňom smeješ, ty kokos. To sa mi neľúbi na tom, už to nie je ten Hulk kokos agresívny, toto, ale už to je také, že ideš, že what the fuck, neviem, také zmiešané pocity mám z toho. A ako, neviem, či aj bude pokračovať Hulk, alebo neviem. Ťažko za tým, posraný Hulk. Eternals, dovidenia. Toto je môj dôvod, prečo je Kapitán Amerika na Cčku. Kámo, Iron Man, milujem ho. Kámo, ja sa priznám, ja som normálne 4 razy plakal. Alebo 5 razy. Za každým, čo som videl Endgame, za každým som plakal, keď umrel. Tak som s ním prepojený tú postavu, aj ten charakter, aj proste, jak vyjadruje sa, aj proste všetko. Kámo, to by som bol čistý, aký mám peniaze. Milujem Ironmana proste. To mi nikto nezebere. Tu sú proste 2 tábory, alebo 3, že ani, potom je Iron Man a potom je Kapitán Amerika. To ja tam nič inšie nevidím. Ale Iron Man je moja topka, kámo. Toto je taká postava, ktorú pridali k Iron Manovi, to dáme na Cčko. Toto je... počkaj. Teraz neviem, to je z Hawkeyho, tuším, tá žena, čo mu pomáhala. Akože tohto. Ale akože, myslím, že to je ona. Nevýrazné. Eternals. Kámo, Loki. Ty kokos. Počúvajte ma. Teraz sa nám nenahnevajte alebo nahnevajte. Loki, sme videli filmy s ním. Záporná postava, kámo, ale ja som videl Loki seriál už 2 razy. Tam som zmenil celý pohľad na Lokiho. Brutálny herec, brutálne zahral Lokiho, brutálny seriál, kámo. Kto to nevidel, vlastne Loki odštartoval celý Avenger, teraz 2 po Endgame to odštartoval Loki, takže kto to nevidel alebo chcel by vidieť, kámo. Totálna pecka, preto sa všetko robí teraz, čo sa robí, ty svätý jedno z pecka, pecek, super. Loki proste u nás tupol strašné týmto seriálom. Táto. Dám F-ko. Ona je dobrá, sedí tam v tých strážcoch galaxií, ale taká nevýrazná. Dám ju na Dčko, aby sa nepovedal. Dám ju na Dčko. Ďalšia postava s Avengerom, vedľajšia, sem tam mala svetlé chvíľky, ale že by som ho voľako obľúboval alebo tak. Dám mu na Dčko, lebo toto je proste horšie. Toto neviem, čo to je vôbec robí, keďže tento chalan mal fakt, že 3 minúty ve filme. Tento ešte ani film som nevidel, takže preto je na F-ku. No, máme tu z Wakandy, Vachalu, či jak sa volal. Akože musím povedať, že veľmi dobre to zahral. Aj v jednotke, aj v dvojke Black Panthera, ľúbil sa mi tento herec. Ale dám ho na... ľúbil sa mi do Rici. Nechám ho na Bčku. No a máme tu Black Moon. Znamená, možno zase tu bude vácej ľudí, možno tu veľa ľudí nevidelo, ale Black Moon za mňa Ačko, opäť ďalší dobrý seriál od Marvelu za mňa, aj keď nie asi moc viditeľný, ale super príbeh a je tam nadvázanie na Avengerov už v tomto seriáli, v nových Avengerov, kde bude ten nový Black Doom, takže ľúbil sa mi to, aj herec to dobre zahral a proste je to super. Kto to nevidel, tento Black Moon by som určite ešte odporúčil pozrieť aj toto s Lokim. Tá prvá je z Black Widow, tá holka. Aj to je tá sestra? Lebo to je taká blbá fotka, kámo, že dovidenia. Máme tu fantastickú štvorku.
Dám mu na C-čko, hej. Keď to je, ako videl som tu Black Widow, nemôžem povedať, ale zatiaľ nič. Ona tuším bola aj v Hawkeymu v seriáli, ona tam prišla, keď ho išla zabiť. Fú, no, fantastická štvorka a tento. Už toto bolo za mňa sklamaný, to som videl raz a už to asi nebudem vidieť. Prvá fantastická štvorka sa dala, to som si bol hneď napraviť chuť. Toto je Dčko. No, a máme tu, jak sa volá, kapitán. No, nie, áno, kapitán Marvel. Postava dobrá, silná je. Film sa mi tak nelúbil, popravde. Ale akože to je také pre a proti kámo. Toto. Že oni by mohli ešte vácejsnú spraviť. A hlavne teraz, čo spravili ten nový film, kde boli 3 tí Marvelky, tak to bol čistý odpad za mňa. Aj táto tam tuším bola, no. To bol čistý odpad. Akože toto má veľký potenciál, ale takto zhovadili. Ale zase furt lepšie než to Cčko. Dám to na Bčko, kámo. Toto bol za mňa odpad. Tuším, že to je z toho filmu Marvelky, dám to na Dčko, to ani nebudem tu ako komentovať, lebo tí nové filmy, čo robili doteraz pred Deadpoolom, Madame Internet, či čo to bolo, kámo, to bol otras, potom spravili títo Marvelky 3, to bol otras, Madame Web sa to volalo, tak extrém, no. Máme tu túto plecháčku, akože vývoj pekný, príbeh pekný, aj čo zažívala, aj proste potom v Endgame, že si ju videl znova a zase sa dokázala otočiť. Bčko, kámo. Fakt som si ju tiež troška obľúbil a výborný príbeh má táto za sebou. To mi bolo dať ľúto. Ale akože na toto som za to fakt spokojný, toto vôbec neľútujem, že som to takto dal. Nevýrazná postava, ľudak umrel hneď 20 minút bol v filme. Toto je Ironmanová žena, bože, jak sa volala? Nespomenem si, ale fú, ťažko sa hodnotí. Taká vedľajška. Pepper. Dám mu na Cčko. Mám ju rád. Bčko. Mám ju rád. Mám dosť rád. A to si musela vytrpeť všetko. Nakoniec sa oblíka do toho obleku. A potom nám náš miláčik umrel. Bude to Bčko. No a toto je za mňa to, čo som hovoril, že Hulk, nemám problém. Toto mi úplne sedlo do kariet, lebo toto už je také funny sci-fi, že zasmieš sa, ale proste nie je to Hulk. To je taká paródia na Hulka. Že patrí to tam, ok. Nemám s tým žiadny problém, že zasmieš sa, robí tam, ale aby neviem. Neľúbilo sa mi to takto v tom prevedení, že sa spojili a spravili z Hulka totálneho takého Draxa, ty kokos, také, neviem sa s tým ako stotožný, akomu sa to možno ľúbi, ale áno, Hulk nerd, presne, dobre si to úplne tak vystihol, také, proste toto je Hulk, ale tuším od toho Thora, Ragnarok, už to tak začalo byť, že what the fuck, že on sa tam zdúva, hádže vecmi, tu ja som kúkal, že toto je akože Hulk, áno, že Thor není môj kamarát a ty kokos, že akože dobre, zasmal si sa, ale what the fuck, no, máme tohto plišaka, videl som aj ten Stars Galaxy 3 s ním, celý ten príbeh. Tlžuba, nervák, ide si za svojím, mám ho rád, Bčko. A tu je ďalšia moja obľúbená postava, kámo. Aj keď sa s nej stala záporačka, ale silný príbeh. Od Avengerov, seriál mala, Doktorovi Strangeovi úžasná, aj keď bola záporačka. A neviem, či sa ešte volá kedy objaví, ale je mi ľúto, že Strange musel dať dole. Toto je pecká postava. Toto čo je? To je Eternals. Čau. Počkaj. Toto je Eternals tiež. Bye. Tak teraz počkaj. Toto je Shang-Chi, alebo toto je Shang-Chi? Toto je Eternals, ospravedlňujem sa, a toto je 10 prstenov, ne? Myslím, že takto to je. Ojebal som sa. Áno, Topke, sorry, ja som tak do toho zahľadený, že snažím sa to dobre rozdeliť. Ešte tu je dosť postav celkom. No, ďalšia, tuto poznáme z kapitána, ale opäť bola 5 minút proste bola v Doktorovi Strangeovi, takže musím dať F-ko, lebo nemám to jak hodnotiť. No, máme tu tohto agent Schmidt, či jak sa volal. Neviem, taká úloha, že kvôli ním sa akože Avengers spikli prvýkrát. To je také nemasné, neslané, bol tam pár fakt chvíľ, čo tam v srdciach zostáva, ale že by som ho mal dať voľako hore. No, a máme tu Black Pantherku. Dám to na Cčko. Je šikovná, škoda, že ten teda náš Black, lebo tu je na S-ku. Seriál som videl, že Shield, ale čo ja vím, nemasný, neslaný je pre mňa proste. Túto sestričku musím dať na Cčko, uvidíme ešte, jak sa vyvine, keďže zebrala Black Panthera na seba. Dvojka bola celkom taká, že nemasná, neslaná, tiež Black Panther, ale spravili mu akože poctu, bolo to pekné. Uvidíme, ako sa vyvíje táto slečna, no. Eternals, ty kokos, koľko vás tu ešte bude z toho Eternalsu? No, máme tu ďalšiu dobrú postavičku na S-ko. Opäť taký blázenko, spieva si, má v piči. Proste troška charakteristika mná, takže sa s ním stotožňujem a Peter Quill, či jak sa volá,
nevyspíva, tak je to super, je to fakt super, mám ho rád a uvidíme, či sa vráti alebo sa nevráti, lebo v trojke vlastne budem troška líkovať, opustil Strážcov galaxie. Spider-Man, nový Spider-Man. OK, ten sa mi fakt ľúbi, jak to zebral Iron Man pod seba, jak to tam zakomponovali, aj proste, jak spravili paralelné svety s tými 3 Spider-Manmi. Musím povedať, že toto bola fakt pecka, ma to bavilo, celý ten Spider-Man séria, kámo, videl som to už 2 razy s týmto mladíkom. Esko, musím pochváliť. A je tu ďalší môj top ultimate fucking oni best. Proste Iron Man a Thor, to sú moji dvaja. Thor, len sa mi zase nelúbi, čo spravili z Thora. Proste namakaný, cieľavedomý, išiel si za svojím atd, dobre, stratil rodinu, domov, toto, ale spravili opäť aj Love to Thunder, alebo posledné časti spravili z neho totálneho tupca, tak jak z Hulka, ale v tomto názore ho dám aj tak na Ačku. A zrazu má pupek jak ty, presne tak. Tak ja dúfam, že vraj má byť toto 5, uvidíme, má sa vrátiť aj do Avengerov. Dúfam, že proste bude to starý dobrý Thor, nebudú tam z neho robiť toho kokot... nerda, neviem proste. Dúfam, že Thor zostane Thorom a nebude už tí posledné časti ufňokaný a srandičky a šmikne sa, rozbije si hlavu, hodí voda, čo vráti sa mu to. Zase spravili takú tú na srandičku, no. Starý Peter Parker, toho dám na Ačko, legenda, určite toto bol za mňa, aj som to dobre spravil, lebo tento Spider-Man sa mi asi najviac ľúbi, to som fakt videl viacej razy po sebe. Toto je legenda, nemám s tým problém si to pozrieť zase. Toto je fakt tiež dobrý Spider-Man, ale za mňa najslabší zo všetkých týchto dvoch. A musím pochváliť, že jak spojili všetkých 3 Spider-Manov, jak sa to celé vyvíjalo, to sa mi fakt ľúbilo. Máme tu Valkyra. To je také ani. Kde máme ani? Toto dáme buď sem, alebo sem. Dáme ju sem. Dobrá postava, alkoholička jak ja. Na začiatku, potom sa postavila na vlastné nohy a išla ďalej. Vision, Cčko. Nemám čo k tomu povedať. Tu máme Ant-Manovú ženu. Ant-Mana mám celkom rád, ale Cčko, tiež nemám k niečo povedať. Ježiš. Cčko. Tento herec sa mi ľúbil. Herec sa mi ľúbil, jak to stváril, jak učil toho Strangea, aj v tých filmoch. Bolo to zábavné, aj vážne, ale nebudem ho voľako upravovať v vácej hore. A prečo sú není X-meny, keď tu je Xavier? Čo mám s ním spraviť s Xavierom? Máte Xaviera rady? Ale len rady, však to je taká legenda, ale že by som ho voľako vyvýšil, nedám ho nad nimi. No a toto je taký môj tierlink Marvelákov, takže nechám vám chvíľku. No, Venoma, kamoško, by som dal tiež na S-ko, popravde. Keby tu ešte Venom, tak ho dám na S-ko, to sa mi ľúbilo. Tom Hardy je celkom môj obľúbený herec. A veľmi podobne? Ty kokso, tak to som akože veľmi rád celkom aj. Kámo, Deadpool, automaticky keby tu je. Bohužiaľ, hľadal som tier listy dobrých, toto bol asi taký najväčší, čo tu bol. Deadpool, keby tu je, ide totálne na topku s Thorom a s Iron Manom. To mi nehovor, že si toto nepamätáš, bol si ho tak nízko toho kapitána. Však toto bol najviac epic čo? Wow, zdvihol jedno kladívko a ja som mám akože posrad, áno. Hodnotil som to charakteristovo, jak sa správajú a všeobecne všetko som tam dal, aj aké majú schopnosti. Proste kapitán mne nesadol. Dobre.